Prednedávnom sme v Banskobystrickej regionálnej správe ciest pustili do terénu naše dve komplet nové a plne vybavené cestné patroly. Sú to vozidlá, ktoré vidíte za mnou. Tieto vozidlá od bezpečnostných prvkov, ako sú majaky a teda výrazné označenie, majú v interiéri kompletné vybavenie, ktoré naši zamestnanci potrebujú pre údržbu ciest, takže sú tam zváračky, rozbrusovačky, kompletné vybavenie, čo sa týka malej dielne. Je tam aj agregát, to znamená, vieme si pomôcť v prípade nejakých problémov na cestách. Je to v podstate malá pojazdná dielňa, ktorá obsahuje úplne všetko pre výkon cestára. Chceli sme v podstate týmto videom názorne ilustrovať, ukázať cestujúcej verejnosti, že tieto vozidlá budú sa pohybovať po cestách v našom kraji, budú tvoriť samozrejme pri výkonoch a pri práci nejakú prekážku. Budeme veľmi radi, keby ste proste dávali pozor, keby tieto vozidlá ste rešpektovali na ceste. Snažili sme sa ich vyznačiť, označiť, majú všetky prvky bezpečnosti na sebe. Čím ďalej viac sa stretávame s tým, že proste nerešpektuje sa cestná patrola na cestách, že sa našim zamestnancom neumožňuje výkon práce na cestách a že sú v ohrození života a častokrát zdravia. Takže chceme cestujúcu verejnosť poprosiť, tieto vozidlá slúžia na to, aby vy ste bezpečne jazdili po cestách, aby ste rovnako ako naši zamestnanci došli domov v bezpečí a zdraví. Takže všetkým vám prajem šťastnú cestu a prosím, buďme k sebe na cestách ohľaduplnejší.